dá sa lyžovať aj v lete a nie je to náhodou science fiction, alebo musíme precestovať polku sveta a ísť až do Austrálie alebo na Nový Zéland. Nie, dá sa lyžovať aj v lete, ale musíme ísť do rakúskych alebo talianskych Alp, kde vrcholy štítov sú až 4000, niektoré sú až 4000 metrov a musíme sa vyviesť minimálne do nadmorskej výšky 2600 až 3000 metrov. To znamená, že sa musíme lanovkou vyviesť ešte vyššie ako na Lomnický alebo na Gerlachovský štít a v takejto nadmorskej výške sú ľadovce a tam sa dá aj v letných mesiacoch lyžovať, pretože tam nie je také teplo, je tam o mnoho chladnejšie počasie. Ak idete do hôr, tak tam v nadmorskej výške 1500 metrov nie je tak ako tu na 30-35, ale tam je 20 stupňov alebo 15. A keď ideme ešte vyššie na Lomnický štít, tak tam je teplota vzduchu okolo 10, maximálne v tých najteplejších dňoch 15 stupňov. A čím ďalej ideme vyššie, tak tým je tá teplota nižšia a nižšia a preto na vrcholkoch vysokých štítov, napríklad v rakúskych Alpách alebo Himalájach, tak vrcholky týchto štítov sú zasnežené a nachádzajú sa tam ľadovce a je tam vlastne celoročne sneh a na vrcholoch Alp, nie všetky sú špicaté, alebo možno trošku nižšie, sa nachádzajú ľadovce a sú tam perfektné podmienky na lyžovanie a dá sa tam lyžovať celoročne a takto vlastne v letných mesiacoch trénujú aj lyžiari, najmä tí rakúsky, taliansky, ale z času na čas sa tam objavia aj naši lyžiari, takže takto na týchto vrcholkoch Alp trénujú aj v lete.